Zvykanie usmievať sa či pochechtávať sa počas vážnych situácií má dosť veľa ľudí, hoci nie sú cynickí či necitliví. V skutočnosti ide o obranný mechanizmus tela, ktoré týmto spôsobom znižuje úzkosť či stres. Ľudia, ktorí sa smejú počas vážnych či tragických udalostí, to robia často mimovoľne a podvedome. Uvedomujú si síce nevhodnosť svojho správania, nedokážu ho však potlačiť. Podľa psychológov ale existuje hneď niekoľko overených trikov, ako si nájsť za nevhodný smiech náhradu. Odporúča sa hryzenie dopier, hlboké dýchanie či štípanie do ruky, najlepšie svojej. Užitočné môže byť aj zaspievať si v duchu pre Boha nejakú obľúbenú pesničku, či predstava vykonávania obľúbenej činnosti, ako je upratovanie a varenie. Toto niekto skúšal, tieto rady? Toto je môj prípad. Vo všetko v najtragickejšej chvíli mne napadajú tie najstrašnejšie vtipy. No. A teraz, keď si predstavím, že som na pohrebe, chcem sa ubrániť, predstavím si obľúbenú činnosť, začnem zhlboka dýchať a potom idem kondolovať s erekciou. No. Taký zadýchčaný. Dobre, treba načať túto sprostosť naozaj. Ja už možno mi neslúži. Kto je to erekcia? Môj otec. Orošov ministrant. Jeho eminencia, jeho erekcia. Môj otec, keď chodil do gymnázia, mali takého profesora, ktorý strašne rád srandoval. Od prvej chvíle, ako vošiel do triedy, srandoval, hovoril vtipy a mal najradšej tých žiakov, ktorí sa najviac smiali. A vedľa môjho otca sedel jeden spolužiak Gruska, ktorý pod lavicou si čítal detektívku a jedného dňa prišiel ten učiteľ nejaký nahnevaný, vážny, až hrôza z neho išla, vyšiel do triedy a povedal: Gruska k tabuli. A Gruska to nepočul, lebo čítal tú detektívku, tak môj otec lakťom upozornil. No a Gruska si myslel, že sa má zasmiať, že povedal učiteľ vtip. Tak sa začal strašne chlámať o smiechu. Kopal nohami, rehotal sa. No a potom povedal profesor: srandičky, uvidíme, či sa budeš smiať, keď pôjdeš k tabuli. Mekíš Birka rozprával krásnu historku. Bola tu svojho času na návšteve Alžbeta II. Tak urobili takú recepciu, kde jej predstavovali významných Slovákov, ktorí mali nejakú väzbu na Britániu a Anglicko. A Meky samozrejme bol nastúpený spolu s ostatnými, lebo to nikdy nie je tak, že prídete a o 5 minút podávate kráľovnej ruku. Tak dlhé hodiny čakania, tak si všeličo ako pospomínal. A na jeho nešťastie si spomenul aj na pesničku Beatles, ktorá má také zaujímavé dvojveršie. Her Majesty is pretty nice girl, but she doesn't have a lot to say. Preklad: jej veličenstvo je milé, pekné dievča, ale nemá toho veľa čo povedať. A on, keď si na to spomenul, tak len preboha, aby toto zo mňa nevyšlo. Len aby som jej toto nepovedal. A čím viac sa ako utvrdzoval, že toto nesmiem, tak už hustla tá atmosféra. On si to už začal aj pohmkávať, ako znela tá melódia. A keď už sa blížila kráľovna, bola od jedného človeka ďalej, tak už rezignoval, povedal: nič sa nedá robiť, aj to asi poviem. Ale mal šťastie, lebo britská kráľovna ho zachránila a spýtala sa, ako sa má jeho mama. A on bol z toho taký prekvapený, že jej úplne zabudol povedať, že je síce pekné, milé dievča, ale nemá toho, čo povedať. No, smiech je zradný. Na dušičkách som raz bol na cintoríne Slavičom u doli a strašne dávno sme sa nevideli s jedným spolužiakom a manželkou. A sme sa stretli teda tam medzi tými hrobami a teraz sme začali spomínať, čo kde bolo, a o chvíľu sme sa rehotali jak takí idioti, až došla k nám taká mne, že sa nehambíte na tento deň a tu na cintoríne. No nepatrilo sa to, ale my sme mali radi a nikto z tých ležiacich neprotestoval. Sme sa bavili, no tak, ale nemá sa to. A teraz sa tiež smejem na nevhodných veciach, aj keď sledujem tlačovku niekedy, viete. A teraz povie Polín: dobre, ale my to robíme pre ľudí.
Tak... Lebo málo kto robí pre veverice, nie? Tu politiku však. A potom ju... Ja chceme, aby ľuďom bolo lepšie. A ja som rozrehotaný jak blázo, lebo však politika je o ľuďoch, sa naozaj o zvieratách zatiaľ. A kiež by bola o zvieratách, viete, a medveď by bol možno nejaký ten predseda vlády. A ten had... už bol. No, nejdem to radšej, ale našlo by sa tam všeličo. No hadov je tam hodne teraz. Áno, no, aj hlodavcov. Ale počúvajte, tieto mimovoľné a zvykové veci, to je naozaj veľmi zradná vec. To sa často ľuďom stáva. Tie dušičky si spomenul Milan. Ja som tu minule o tom hovorila, že bola som teda na cintoríne a dolu už stáli policajti a usmerňovali teda to parkovanie, lebo bolo naozaj veľa. A ja som išla na pohreb svojho dobrého starého kamaráta a kolegu z rozhlasu ešte. A tam bolo napísané na tabuli, že tí, ktorí idú na pohreb, môžu ísť až hore, teda k vchodu na cintorín. Tak policajt zastavil, tak hovorím, prepáčte, ja idem na pohreb, tak môžem ísť až hore. A on mimovoľne sa usmial, samozrejme, nech sa páči, a príjemnú zábavu. Ale to ja viem, že on to tak nemyslel, ale proste to... Mamine sa stalo také... Máš tam ešte voláčok? Nie, to je... Mamina, že v živote nechytila tak strašný záchvat smiechu na pohrebe. A on sa snažila, ale bola voľakomu a dvaja postarší páni a ten jeden skrušený teda žialom nad touto situáciou tomu druhému podal ruku a tak hľadal slova a povedal mu, blahoželám vám úprimnú sústrasť. Následne sa jeden poklonil druhému a tak si dali hlavičku. A že mamina v tej chvíli normálne dohryzené pery, musela ísť preč, sople z nosa, išla nieka úplne za bučky a tam proste plačo sa smiala z tohto celého. Blahoželám je ako príjemná zábava. To mal horníček, keď rozprával tie hovory cez rampu kedysi dávno, tak hovoril, ako sa istá vdova musela rozosmiať, pretože trúchliaci, tí návštevníci toho pohrebu, ako tam stála vdova, tak to smutne išli jej kondolovať, podať ruku a tak sa na ňu zapozerali, že ako mali obidvaja takto ruky, išli z dvoch strán, oni dvaja si podali ruky. Keď to tá vdova videla, tak sa začala, zasmiala sa. Takže... To sú mimovoľné, ale ako v podstate milé veci. No. Tak. Moja stará mama sedela v kostole, modlili sa ruženec a jej sesternica prišla neskoro. Opravovali ale aj kostol vnútri a bol opretý rebrík o kazateľnicu. A táteta sa pýtala, že na čo je tam ten rebrík. A moja stará mama nábožná si myslela, že je zvedavá, kde sa modlia práve. Tak povedala, že ktorý ťa pána do neba vzal. A ona hovorí, ale po tom rebríku.